Matúšovciach, kde máme expozíciu historického nábytku. Tak ako iné predmety, aj nábytok potrebuje počas svojho života starostlivosť. Pod rukami šikovného reštaurátora dokáže starý nábytok opäť ožiť. A dnes by som tu chcela privítať aj nášho dvorného reštaurátora, pána Tibora Kováča, ktorému položím aj pár otázok. Pán Kováč, ako prebiehalo reštaurovanie tohto nábytku? Tak reštaurovanie prebiehalo tak, že som si vyzdvihol z depozitára vlastne tento kus nábytku. Je to stôl z obdobia Biedermeieru v prevedení čerešňová dýha a masív, ktorý bol dosť v dezolátnom stave. Chýbali v spodnej časti trnože, bol poškodený plat, dýhovanie, z časti bol napadnutý drevokazovým hmyzom. Takže klasickou technológiou reštaurovania vlastne snímania povrchovej úpravy, vyrezania tých spodných trnoží, hľadali sme tú štilistiku, vlastne čo chýbali tie časti, aby to bolo správne, aby to vyzeralo. A potom nasledovalo vlastne tmelenie, brúsenie a príprava pod povrchovú úpravu. Tunák je šelaková povrchová úprava, ktorá sa robí ručne a reštaurovanie tohto stola trvalo okolo 6 mesiacov. Potom to boli tieto stoličky, sú to 4 kusy. Pre vás som reštauroval niekoľko súborov nábytku, látku vlastne ste si vybrali. Je to zase prevedenie koreňujúcová dýha, orech a kombinácia masív. Tieto boli konštrukčne dosť nestabilné, tieto stoličky, chýbali tie spodné výklinové trnože, také sústružené, takže tie sa doplňali, farebne sa to potom zjednocovalo a zase nasledovala tu na záverečná povrchová úprava v prevedení šelok, botiení, orech. Možno ešte taká otázka na záver, že ako dlho sa už venujete reštaurovaniu? A je to aj vašim koničkom? Tak ja mám spíšu takú srdcovku, ja som študoval tunák na drevárskej škole z Spišskej Novej Vsi ako na konštrukciu tvorbu nábytku a interiéru. Potom som absolvoval školu v Bratislave, reštaurovanie a reštaurovaniu sa venujem 30 rokov. Mám špecializáciu historický nábytok a historické vedenie. To je taká srdcovka. Ako spomínal reštaurátor Tibor Kováč, reštaurovanie takéhoto nábytku je časovo zdĺhavé a samozrejme aj veľmi finančne náročné. A vďaka štedrej podpore Fondu na podporu umenia môžeme reštaurovať mnohé veci, ktoré plánujeme aj do budúcna, ale veľa vecí sme už aj reštaurovali, ako napríklad hodiny, obrazy a rôzne kusy nábytku.